Dnes som nemohla byť na celej svätej omši. Bola som len na dôležitejších častiach a po príjmaní svätého príjmania som hneď odišla do svojej samoty. Náhle ma obklopila Božia prítomnosť a vtedy som kratučkú chvíľu cítila Pánovo umúčenie. V tej chvíli som hlbšie poznala dielo milosrdenstva. Ó milosrdný Ježišu, rozpätý na kríži, spomen si na našu hodinu smrti. Ó najmilosrdnejšie srdce Ježišovo, kopiou prebodnuté, skrý ma v poslednej hodine smrti. Ó krv a voda, ktorá si vytriskla z Ježišovho srdca ako pramene pochopiteľného milosrdenstva pre mňa v hodine mojej smrti. Zomierajúci Ježišu, rukojemník milosrdenstva, zmierni Boží hnev v hodine mojej smrti. Mária, s láskou ťa chválime, ctíme a oslavujeme. Prostredníctvom teba, presvätá Panna, hľadáme Ježišovu lásku. Odávame sa ti, Matka premila, aby sme skrze tvoje nepoškvrnené ruky celí patrili Ježišovi Kristovi. Ježišu, veríme v lásku tvojho najsvätejšieho srdca k nám. S dôverou sa spoliehame na teba, že všetko uskutočníš v najpríhodnejšom čase pre nás i pre všetkých. Obetujeme ti svoje neduhy a utrpenia vo vedomí, že nič z toho, čo ti obetujeme, sa nestratí. Svoju obeť spájame s tvojou vlastnou obetou. Príjmi, prosím, náš celopál utrpenia a modlitby a vykonaj divy svojej milosrdnej lásky v mnohých dušiach. Modlíme sa, aby sa nechali uchvátiť svetlom tvojej eucharistickej tváre a zahoreli túžbou po zjednotení sa s tebou. Svätá Faustína, oroduj za nás i za celý svet, spolu s celým nebom i s dušami v očistci, aby Pán naplnil našu biedu a úbohosť svojimi darmi a zjavil svoju moc v našej slabosti.